Otvorte svojim deťom bezplatný účet cez Georgia a naučte ich pracovať s peniazmi už od malička. Navyše teraz hráte o parádne smart hodinky a nezabudnutelné zážitky s celou rodinou v najväčšom akvaparku na Slovensku. Budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. Vyzerajte dobre a cíťte sa dobre. Od 29,99. CAA. Lidl je líder nízkych cien. Preto už od štvrtka bravčové pliecko v celku so zľavou až 24%, iba 4,49 za kilogram. Müller Milch lacnejší až o 50%, len 69 centov za 400 gramov s Lidl Plus aplikáciou. A Flora margarín so zľavou až 58%, iba €79 za kus s Lidl Plus aplikáciou. Lidl. Správna voľba. Juhú! Alza dni sú tu! Zlacni si tisíce produktov na Alze. Stačí zadať kód a je to. Zadaj kód a kúp napríklad mobilný telefón Motorola alebo nabíjaciu stanicu Alza Power s vysokou kapacitou batérie. Alza dni plné zľav na Alza.sk. Ťuk, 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 ťuk. Kam zmizol? Klop, klop. Kto je to? No ja. Už dosť! Stíž svoju ukecanú myseľ žuvačkou Orbit. Too good. Senzačne nízke ceny v Kauflande už poznáte. Spoznajte aj našich senzačných zákazníkov. Marika sa na každý nákup v Kauflande vždy dokonale pripraví. Študent Adam si zasa vie spočítať, že ceny v Kauflande sú senzačne nízke. A táto Karol vie, že senzačne lacným nákupom ušetrí viac peňazí pre rodinu. Máte radi senzačne nízke ceny? U nás nájdete najširší výber za senzačne nízke ceny. Kaufland. A ja taká zdravúčka, cingilingi bom, zdravé ceny rada mám, cingilingi bom, bom, bom. Najzdravšie ceny tento mesiac len vo vašej lekárni. Liek Esenciále na podporu prirodzenej regenerácie pečene. Teraz v zľave 40%. Procto-Glyvenol. Liek na lokálnu liečbu vonkajších a vnútorných hemoroidov. Venujte sa životu, nie hemoroidom. Liotongel 100 000 s vysokou koncentráciou heparínu redukuje modriny, zmenšuje opuchy a uľavuje od bolesti. Vaša je naša slovenská lekáreň. Terno šupa kúpa. Tento týždeň rajčiaky cherry za 79 centov a tento toaletný papier za €99. Už aj v Ružomberku. Terno. Našťastie blízko, našťastie výhodné. Philips Lumea IPL. Holíte, trháte, skrývate, voskujete. A čo to skúsiť inak? Philips Lumea IPL. Jemné svetelné záblesky vás zbavia chlpkov až na 12 mesiacov. Objavte Philips Lumea IPL. Uvidíte výsledky, alebo vám vrátime peniaze. Pripravte si tie najchutnejšie špeciality. Všetko potrebné si môžete odniesť z našej predajne. Tempo, tempo! Všetko som nakúpil a ešte aj posledný kuchár sa mi ušiel. Široký sortiment špičkových surovín dostanete v predajniach Coop Jednota Tempo na viac ako 90 miestach na Slovensku. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Allegro Days sú tu! Oci? To je veľa. Ako to? Allegro Days. Blížia sa Allegro Days a väčšie zľavy až 40% už od pondelka na Allegro.sk. We'll get there. With all the filming I do here, I've become an expert on Prague. I know why they call it the Golden City. Obvious, right? There's one thing I can't figure out, though. How to star a prom and craft an exquisitely balanced beer. We'll get there. Od chvíle, čo som sa začala starať o svoju mamu, sa naše role ako keby obrátili. Keď začala mať ťažkosti s únikom moču, potrebovali sme nájsť produkt, ktorý by vyhovoval nám obom. Tenapens absorbujú moč okamžite. Vďaka tomu zostane pokožka v suchu. Vyskúšajte vzorku zdarma. Keď som zistila, že mám zvýšený cholesterol, prekvapilo ma to. Aj keď sa snažím jesť zdravo a cvičiť, zdá sa, že potrebujem niečo viac. Arterin cholesterol. Raz denne a môj cholesterol sa znížil. Je vedecky preukázané, že vďaka prírodným zložkám znižuje cholesterol a chráni krvné cievy.
Reťazová akupílka s akumulátorom, nabíjačkou a s priemerom rezu 11 cm len za 59,99. Hecht, špecialista na záhradu. Je jedno, odkiaľ ste a čo vás bolí. Ak ste poistencom Dôvery, zabezpečíme vám dopravu na hospitalizáciu do novej modernej nemocnice Bory. Zadarmo. A z celého Slovenska. Západného, stredného aj východného. A zaistíme aj vašu dopravu domov. Vaša cesta za zdravím je na nás. Dôvera. Persil. Wow, mamička má nové šaty. Daj, papa. Ale nie. I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show you. Persil. Vždy dokážete to najlepšie.